môžeme sa tešiť, že tajným hosťom je dáma, ktorú môžeme vydávať aj na televíznych obrazovkách. Áno. Kto u nás ešte nebol proste? Ja nejde, sa bojím. Keď mi Miško nedá meno, tak ja tu môžem... No ja povedať. Už je to tu, toto sú také. Zase sa mi niekto nebude zdraviť na chod. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.